Dobrý deň, chcem vás privítať u mňa v salóne. Volám sa Veronika Kocurová a masírujem cez vyše 8 rokov. Začínala som ako mobilný masér, potom masáže v hoteloch, na rôznych firemných akciách a už 3 roky mám otvorený svoj salón, ktorý by som chcela teraz zlepšiť, zväčšiť a takisto sa aj viacej dovzdelať. Rada sa učím nové veci, či už je to ohľadom masáži, vedenia podniku, alebo práca s ľuďmi, komunikácia, takže myslím si, že je na čom pracovať. Čo by som grant využila? Bolo by to presne na zariadenie väčšieho salónu. Takisto mentoring by som využila na prácu na sebe ako šéfky v salóne. A na ďalší kurz, ktorý mám už vybratý. Takže dúfam, že vás môj príbeh oslovil a že teda vyberiete tých najlepších. Majte sa!